Čo aké ťažké môžu spätné účinky často byť? Človek je vždy schopný ubrániť sa pred spätne pôsobiacim zlom správnou vnútornou premenou k dobrému. Herbert Vollmann. Nasledujúce úvahy a myšlienky na témy osud a spravodlivosť sú založené na pohľadoch a prístupoch, ktoré vybočujú z dnes zaužívaného a obvyklého rámca. Máme radi témy, ktoré nám pomáhajú lepšie poznávať seba samých. Témy, ktoré nám pomáhajú byť lepšími ľuďmi a súčasne nám umožňujú lepšie chápať dianie okolo nás. Snáď vás niečo z toho osloví. Keď sa zaoberáme témou osudu, skôr či neskôr prídeme k otázke, prečo niektorí dobrí ľudia musia zažívať utrpenie, ktoré sa nám javí ako nespravodlivé. Vnímam to tak, že pokiaľ začneme pozerať film v strede, alebo možno až na konci filmového deja, potom je pre nás pochopiteľné, že nevieme, prečo jednotlivé postavy robia to, čo robia, alebo musia znášať to, čo sa im práve pred našimi očami deje. Prečo sa ten veľký blondiavý muž bojí tej malej čiernovlásky? Prečo je ten starec taký nazlostený na toho sympatického mladíka? Nevieme to. Film sme nevideli od začiatku. Nepoznáme predchádzajúce rozhodnutia postav ani ich motivácie. Nemáme kontext. Po vzhliadnutí 5-minútového úryvku z filmu by si nikto z nás nedovolil posudzovať dôvody správania sa jednotlivých postav. Ale súčasne by nikto z nás netvrdil, že ich správanie je len náhodné a že nemá logiku a príčinu v predchádzajúcich udalostiach, ktoré my jednoducho nepoznáme. Poznal som jedného starého muža, ktorého som pravidelne vídaval, ako pomaly a ťažko kráča popri ceste. V každom počasí. Zhrbeného, s palicou, v špinavom oblečení. Niekedy si niesol nákup a inokedy šiel na prázdno. Pohľad na neho nebol veľmi príjemný a vzbudzoval zmes ľútosti i odporu, ako aj otázku, prečo je taký sám a opustený. Raz, keď pršalo a míňal som ho cestou autom, zastal som mu a ponúkol mu odvoz domov. Starý pán mi cestou rozpovedal svoj životný príbeh, ktorý bol v skratke asi takýto. V mladosti bol úspešný v športe a darilo sa mu. Zarábal dosť peňazí, robil si, čo sa mu páčilo, až prepadol hazardu. Zachutil mu alkohol, zadlžil sa a potom sa rozhádal so svojimi blízkymi. Najbližšia rodina s ním prerušila kontakty. A teraz býva a prežíva sám v unimobunke na okraji mesta. Môj dojem z neho bol taký, že na jednej strane si uvedomoval a priznával, že urobil v živote chybné rozhodnutia, ale súčasne napriek svojej starobe a zjavne zlému zdravotnému stavu
sa mi javilo, že tvrdohlavo zotrváva na svojom pohľade na svet a nechce meniť svoj zaužívaný spôsob života. Ešte nejaké obdobie som tohto starého pána vydával, šuchtajúca popri ceste, a potom som ho už nikdy nevidel. Keď sa nám niekedy odkryje dlhšia dejová línia zo života niekoho iného, zrazu prichádza tušenie a vynárajú sa nám odpovede na otázku, prečo má ten človek vlastne taký osud. Ten pre nás viditeľný osud človeka je v podstate ako 5-minútové pokračovanie dlhého príbehu, ktorý už bol napísaný jeho chcením a životnými rozhodnutiami, ktoré ale my nepoznáme. Z vlastnej skúsenosti viem, že jediné použiteľné odpovede pre mňa sú tie, na ktoré som prišiel ja sám. Teda také odpovede, ktoré sú výsledkom mojich vlastných otázok, môjho vlastného hľadania. Pokiaľ ma nejaká oblasť života nezaujíma a nekladiem si otázky, potom nemôžem logicky ani pre seba nič objaviť. A cudzie hotové odpovede ma vnútorne neposunú ďalej. Iba že by popud k hľadaniu odpovedí vychádzal vnútorne zo mňa samého. A potom je len otázkou času, kedy mi život začne dôležité odpovede ponúkať aj prostredníctvom tzv. Náhodných stretnutí a udalostí. Pokiaľ však človek nehľadá, nemá otázky, potom ostáva uzatvorený vo vnútri hraníc svojich obmedzených predstav. Pred nejakým časom som sa stretol s niekoľkými spolužiakmi z gymnázia a debatovali sme len tak o živote, až sme sa dostali k otázke, čo je zmyslom môjho života. Znie to ako typická filozofická otázka, ale bola to veľmi praktická debata niekoľkých chlapov po 40-ke. Lebo každý z nás pracuje s ľuďmi, máme na starosti týmy a musíme riešiť všetko to, čo sa spája s tým, aby sme obstáli v tejto dobe, ktorú tu spolu žijeme. Pri otázke zmyslu života si zvyknem spomenúť na jedného človeka, ktorého som poznal. Možno v jeho príbehu uvidíte aj vy niekoho, koho poznáte osobne. Bol raz jeden chlapec, ktorý sa narodil v chudobných pomeroch. Nikto sa o neho nezaujímal, preto sa rozhodol, že ani on sa nebude starať o iných a veril tomu, že hmotný majetok a veľa peňazí ho urobia šťastným. Tvrdo pracoval a veľa sa vzdelával. Keď chcel zarobiť, nepoznal priateľa, pre rodinu nemal láskavé slovo, obratne podvádzal a k tým pre seba získal výhodu, ale podľa predpisov ostal navonok považovaný za bezúhonného. Postupne nadobudol také materiálne zabezpečenie, že by až do konca života nemusel pracovať. Zachudila mu však moc nad inými, ktorú mu navonok poskytoval jeho majetok. Zachutilo mu, že mnohí sú závislí na jeho peniazoch, tomu robilo dobre a dodávalo mu pocit dôležitosti. Nemal však skutočných priateľov, nikomu nedôveroval a bol obklopený ľuďmi, ktorí chceli mať z neho iba prospech. Tento človek bol stále zamestnaný myšlienkami, ako si rozšíriť svoj majetok a ako zabrániť iným, aby mu z neho vzali. Svoju rodinu považoval za nevďačnú, veď celý život tvrdo pracoval, aby sa oni mali dobre a myslel si, že preto by si ho mali vážiť a mať ho radi. Mohol cestovať kdekoľvek sa mu zachcelo a mohol mať akúkoľvek hmotnú vec, napriek tomu ho život netešil a neprinášal mu naplnenie. Navonok nosil masku spokojného a úspešného človeka. Mnoho ľudí, ktorí tohto boháča poznali, mu preto závideli jeho spôsob života a nevedeli, že je v skutočnosti nespokojný. Tento boháč napriek tomu, že už bol dospelý,
Ostal vo svojom vnútri tým istým chlapcom, ktorý už ako dieťa neprežíval radosť a lásku a potom odmietal veriť, že existujú. Hlad a smäd po vnútornom naplnení kompenzoval všetkými možnými pôžitkami, intelektuálnymi zaujímavosťami a zábavou. Ale fungovalo to vždy len veľmi dočasne a stále kratšie. Hlad a smäd po vnútornom naplnení narastal a on stále nevedel, ako sa nasýtiť a občerstviť. A to len preto, že šťastie nebol ochotný hľadať za hranicami bubliny jeho domnelých predstáv. A tak sa z nešťastného, nespokojného, chudobného chlapca stal nešťastný, nespokojný boháč. Každý z nás by chcel byť spokojným a šťastným. Ale prečo je potom medzi ľuďmi toľko nespokojnosti? Žiaľ, ešte stále žije značná časť ľudí v mylnom domnení, že šťastie a spokojnosť im zabezpečia telesné pôžitky, zábava, peniaze, moc nad inými alebo ich uznanie. A všemožnými spôsobmi sa usilujú si to vydobiť a od života vziať. Vziať často za každú cenu, nehľadiac na škody a utrpenie, ktoré tým spôsobujú iným. Postupne však pribúdajú ľudia, ktorí si uvedomujú, že vnútornú spokojnosť a skutočné šťastie nemožno získať koristnícky na úkor iných. Že trvalé šťastie nie je ani o nadmernom konzume alebo uspokojovaní egoistických prianí alebo len o intelektuálnom naplnení. Pretože šťastie v našom vnútri buď prítomné je, alebo nie je. Je tu určitý stav dynamickej rovnováhy, ktorý potrebujeme budovať a udržiavať. Nedá sa to kúpiť a vonkajšími prostriedkami alebo rozumom si to nevieme vynútiť. Každý človek by chcel byť spokojný a šťastný. A každý z nás sa na to snaží ísť po svojom. Od múdrejších som sa naučil, že život má svoje pravidlá, my ich potrebujeme pochopiť a žiť podľa nich. Prvé pravidlo je, len to, čo dám, dostanem späť. Preto sú podľa môjho vnútorného presvedčenia úsilie o čisté myšlienky, nezištné dobré chcenie a krásu základom každého dobrého osudu. A tá odpoveď na otázku, čo je zmyslom môjho života, na ktoré sme sa s priateľmi v podstate zhodli, vás zase neprekvapí. V zásade všetci chceme byť spokojní a šťastní. Osobne sa mi však viac prihovárajú slová Viktora Frankla, neurologa, psychiatra, horolezca, človeka, ktorý prežil Osvienčim, opisujúceho zmysel života takto. Službou veci alebo láskou k inej osobe naplňa človek sám seba. Čím viac splýva so svojou úlohou, čím viac je oddaný svojmu partnerovi, tým viac je človekom, tým viac sa stáva sám sebou. Uskutočňovať sám seba teda môže vlastne len do tej miery, do akej sám na seba zabúda, do akej sám seba opomína. Šťastie je teda iba dôsledok, len vedľajší produkt úsilia o zmysluplné ciele. Mňa osobne napríklad robí spokojným a šťastným, keď môžem pomáhať, podporovať a tvoriť. A čo robí spokojnými a šťastnými vás?
Ľudia hovoria o zaslúženom a nezaslúženom osude, o odmene a treste, o odplate a karme. To všetko sú len čiastočné označenia zákona, zakotveného vo stvorení, zákona o zvratnom pôsobení. Tento zákon spočíva v celom stvorení od prapočiatku a bol nezmazateľne vodkaný do nikdy nekončiaceho diania ako potrebná a nevyhnutná súčasť samotného tvorenia a vývoja. Ako obrovský systém najjemnejších nervových vlákien udržiava a oživuje celý mohutný vesmír a podporuje trvalý pohyb večného dávania a prijímania. Jednoducho a stručne. A predsa tak výstižne povedal to už Ježiš Kristus. Čo človek zasieva, to aj zožne. I keď sa väčšina ľudstva vo svojej obmedzenosti a namyslenosti od vesmíru izolovala, božské alebo prírodné zákony neprestali preto ľudstvo považovať za jeho súčasť, ale nezmeneným spôsobom pracujú pokojne a rovnomerne ďalej. Ako často počúvame hovoriť od ináč veľmi rozvážnych ľudí, že Boh dopustí niečo také, to mi je nepochopiteľné. Skôr nepochopiteľné je však to, že ľudia môžu také niečo vysloviť. Akého malého si podľa tohto výroku predstavujú Boha. Podávajú tým dôkaz, že ho považujú za Boha konajúceho podľa ľubovôle. Boh však vôbec nezasahuje priamo do všetkých týchto malých a veľkých ľudských starostí, do vojen, do utrpení a do všetkého, čo ešte na zemi je. Od počiatku vodkal do stvorenia svoje dokonalé zákony, ktoré pracujú samočinne a nepodplatiteľne, takže všetko sa splňuje navlas presne a večne rovnako. Tým je nadobro vylúčené akékoľvek uprednostňovanie, krivda a nespravodlivosť. Boh sa nepotrebuje o to zvlášť starať. Jeho dielo nemá medzery. Hlavnou chybou mnohých ľudí je však to, že posudzujú len podľa hrubohmotného a seba v ňom vidia ako stred. Okrem toho počítajú s jediným pozemským životom, zatiaľ čo ich majú už niekoľko za sebou. Tieto, ako aj medziobdobia v jemnohmotnom svete, platia ako jediné bytie, ktorým prebiehajú pevné a neroztrhnutelné spojovacie vlákna, takže v súčasnom pozemskom bytí je viditeľná len malá časť účinkov týchto nitiek. Podľa toho je veľkým omylom, keď ľudia veria, že narodením sa začína úplne nový život, že teda dieťa je nevinné a že všetky udalosti sa majú pričítať iba krátkemu pozemskému bytiu. Keby to tak naozaj bolo, museli by sa samozrejme pri jestvujúcej spravodlivosti zhrnúť všetky príčiny, účinky a spätné pôsobenia do obdobia jedného pozemského bytia. Zanechajte tento omyl. Potom objavíte rýchlo vo všetkých udalostiach dnes tak často postrádanú logiku a spravodlivosť. Mnohí sa pritom vystrašia a obávajú sa toho, čo ich ešte z minulosti v spätnom pôsobení týchto zákonov čaká. To sú však zbytočné starosti pre tých, ktorí dobré úmysly berú vážne, lebo v samočinne pôsobiacich zákonoch je súčasne bezpečná záruka milosti a odpustenia. Nehľadiac na to, že pevným nástupom dobrého chcenia je ihneď stanovená hranica pre bod
kde sa musí ukončiť reťaz zlých spätných účinkov, uplatní sa tu ešte iné dianie nesmiernej hodnoty. Vďaka trvalému dobrému chceniu vo všetkom myslení i konaní prúdi taktiež spätným pôsobením posilňovanie z rovnorodého zdroja síl a tým sa dobro v človeku samotnom neustále upevňuje, z neho vychádza a konečne podľa toho formuje jemnohmotné okolie, ktorého obklopí ako ochranný plášť. Podobne ako vzduchová vrstva ochraňuje zemeguľu. Ak sa vracajú z minulosti k tomuto človeku zlé, spätné pôsobenia na rozuzlenie, sklznú sa po jeho čistom okolí alebo plášti a tak sú od neho odvrátené. Ak však predsa vniknú do tohto obalu, vtedy sa zlé žiarenia buď i hneď rozložia, alebo aspoň zoslabia natoľko, že ich škodlivý účinok vôbec nenastane, alebo sa prejaví len v nepatrnej miere. Okrem toho, touto premenou sa vlastný vnútorný človek, na ktorého sú spätné žiarenia riadené, stal trvalou snahou o dobré chcenie o mnoho jemnejším a ľahším. Takže nie je rovnorodý s väčšou hustotou zlých alebo nižších prúdení. Prirodzeným následkom toho je, že hutnejšie, inorodé prúdy nemôžu zakotviť a prejdú neškodne, bez nepriaznivých následkov a rozuzlenie viny nastane nejakým nevedomky vykonaným symbolickým činom. O jeho druhoch prehovorím neskôr. Preto bez meškania do práce. Stvoriteľ vám všetko vo stvorení vložil do rúk. Využite čas. Každý okamih skrýva pre vás skazu alebo víťazstvo. Témou osudu je nerozlučne spojená téma spravodlivosti, ktorá je pre nás nevyčerpateľnou. A medzi ľuďmi je často zdrojom nezhod a neporozumenia. Pre účely tejto úvahy je potrebné rozlíšiť medzi troma pojmami. Spravodlivosť, zákonnosť, svojpomoc. Skutočná spravodlivosť je jediná a ostáva stále rovnaká. Prepája všetky príčiny a následky z celého doterajšieho príbehu bytia ľudstva a funguje dokonale, samočinne a bez pričinenia človeka. Zákonnosť to sú spoločné pravidlá, ktoré sa menia, ktoré sme zostavili my ľudia prostredníctvom uznanej autority, pravidlá, ktoré sa môžu, ale aj nemusia v nejakom rozsahu opierať o spravodlivosť, pravidlá, ktoré nám dávajú predvídateľnosť a oporu pre fungovanie našich súkromných a spoločenských vzťahov. Svojpomoc je zjednávanie nápravy jednotlivcom podľa vlastných predstav. Spravodlivosť nie je totožná s meniacou sa zákonnosťou spoločenstva a nemožno ju nájsť ani v svojpomocnej odplate jednotlivca. Vo vzťahoch medzi jednotlivcami, spoločenstvami a národmi žiaľ stále pretrváva tendencia zjednávať nápravu po svojom a zlé oplácať zlým. Princíp odplaty má za následok generačné rozmnožovanie zla ďalším zlom a stále viac roztáča špirálu zväčšujúceho sa utrpenia. Každý, kto chce určovať spravodlivosť sám na základe princípu odplaty, či už svojpomocne alebo pod rúškom zákonnosti, sa pasuje do úlohy sudcu, ktorý chce súdiť len na základe čiastočných dôkazov, získaných
Ako by len z posledných 5 minút skutkového deja, oveľa dlhšieho, jemu neznámeho príbehu. So spravodlivosťou je to podobné ako s pravdou. Ozajstná pravda je len jedna. Spravodlivé a pravdivé je niečo, preto lebo to také proste je. A to bez ohľadu na to, či sa nám to páči alebo nepáči. Či nám to vyhovuje alebo nevyhovuje. Pojem skutočnej spravodlivosti nás presahuje a ostáva pre nás niečím neuchopiteľným. Pôsobeniu skutočnej, vyššej spravodlivosti môžeme bezvýhradne dôverovať, aj keď ho nemôžeme našim vedomím plne pochopiť. Bez ohľadu na to, každý z nás má možnosť a aj povinnosť rozvíjať a kultivovať náš vlastný cit pre spravodlivosť, naše svedomie. To je schopnosť danú každému človeku rozlišovať medzi správnym a nesprávnym. Túto schopnosť máme cvičiť a používať tam, kde ju použiť máme a vieme. Teda vo vzťahoch medzi mnou a ostatnými ľuďmi. Kázať iným, čo je a čo nie je spravodlivé, má žiaľ dnes žiadny alebo len malý význam. Uši sú väčšinou zapchaté a oči zavreté. Z praktického hľadiska je pre náš život prvoradé to, aby sme sami strážili. A chovali sa voči ostatným tak, ako chceme, aby sa oni chovali voči nám. Pretože každý z nás odpovedá sám za seba. A každý z nás dokáže vnímať, kedy robí niečo správne a kedy nesprávne. To sa nedá oklamať, aj keď sa navonok nahomára čokoľvek. Ľudia, ktorí uprednostňujú princíp odplaty, sa sami vždy považujú za statočnejších, odvážnejších, silnejších. A majú tendenciu pohrdať ako slabochmi tými, ktorí uprednostňujú odpustenie. Zhoda medzi týmito dvomi skupinami, jedna za odplatu a druhá za odpustenie, nenastane, pokiaľ tí, ktorí vidia spravodlivosť v odplate a pomste, budú zostávať uviaznutí v minulosti a budú sa dívať na život obmedzene, akoby iba cez posledných 5 minút svojho životného príbehu. Pozoruhodným, svetovo známym príkladom úspechu vzájomného odpustenia bol projekt celonárodného zmierenia, ktorý bol zavedený vládou v Rwande po nepochopiteľnom bratovražednom besnení Hutov a Tutsiov. V roku 1994 bolo za 3 mesiace zabitých asi 1 milión ľudí. Tu je výňatok z úryvku opisujúceho tieto udalosti. Vzali ma na miesto, kde som zabíjal. Musel som sa stretnúť s tými, ktorým som zabil rodinu a oľutoval to. Hovorí Salim a priznáva, že to bolo pre obe strany spočiatku ťažké. Dnes žijú nedaleko od seba. Žijem vedľa nich, vedľa detí, ktorým som zabil mamu. Občas sa s Jafetom, jej synom, stretnem. Dodáva Salim, ktorý si za zabíjanie v genocíde odsedel 10 rokov, potom, ako v roku 2004 absolvoval komunitný súd. Abdul sa vracal z práce zo zahraničia. Bolo 6:30 večer, začiatok apríla 1994, keď som domov niesol nejaké dary. Hovorí a spomína na svoje 3 deti a manželku. Vedel, že je neskoro. Pár dní predtým sa rozhlasom po celej krajine začal ozývať povel: zotnite vysoké stromy. Aj Abdul bol jedným z týchto vysokých stromov. Povel totiž vyzýval milície etnickej skupiny Hutu, aby začali s likvidáciou menšinových Tutsiov. Najskôr sme sa s manželkou rozprávali, no keď sa situácia začala zhoršovať, poslal som ich ukryť sa do Kadáfiho mešity na konci ulice. Spomína Rwanďan. Keď o chvíľu do mešity prišiel, jeho žena a deti tam neboli.
Susedia im ako bezpečnejšie útočisko poradili katolícku faru a kostol. Mýlili sa. Milície, ale aj ich vlastní susedia či známi, ich sťali mačetami, podobne ako ďalších vyše 2000 ľudí v kostole a na fare. Išiel som do väzenia, aby som sa pozrel do očí vrahom, ktorí zabili moje deti, hovorí Abdul a stále sa pozerá na budovu fary. Povedal som im, odpúšťam vám, pretože vám to nakázali. Boh mi povedal, že sa nikdy nemám vracať k svojim slabostiam. A v tejto krajine by sa nikdy nič nezmenilo, ak by sme sa všetci pomstili. Dodáva. Rwanda podľa mnohých môže byť inšpiráciou na vzájomné zmierenie. Po vojnovom konflikte prospelo zrušenie etnického delenia v preukazoch, lokálnejšie rozhodovanie a justícia, inšpirovanú komunitnými súdmi, či systém trestov, ktorých súčasťou je pomoc obetiam konfliktu. Presne týmto spôsobom v Rwande fungujú viaceré zmierovacie dediny, kde páchatelia pomáhajú stavať domy obetiam ich činov, kde zakladajú spolu tí, čo prežili, a tí, čo zabíjali, tanečné a hudobné zoskupenia, kde si väčšinovo tuciovská dedina neváha zvoliť za svojho lídra Hutua, ktorý svoje hriechy už oľutoval. Historické pozadie konfliktu týchto dvoch etník, ktoré hovoria v podstate rovnakým jazykom a bolo medzi nimi mnoho zmiešaných manželstiev, nie je presne známe. Rwanda je dnes niektorými označovaná za Švajčiarsko Afriky a vládny projekt zmierenia sa považuje za možnú inšpiráciu pre mnohé vojnou postihnuté krajiny. Bez odpustenia nemôže nastať spoločenský zmier. Odpustenie je základom pre naše mierové harmonické spolužitie a našu budúcnosť, v ktorej, verím, dokážeme lepšie chápať pojem skutočnej spravodlivosti. Myšlienka odpustenia bola v ľudskom chápaní etiky niečím úplne novým, prelomovým a revolučným. A hoci je v našej kultúre známa už viac ako 2000 ročia, stále čaká na svoje plné využitie. Prišiel s ňou Sokrates a svojim životom a príkladom ju naplnil Ježiš z Nazareta. Odpustenie by som prirovnal k sebaoslobodeniu. Odpustenie nás totiž skutočne vnútorne oslobodzuje a uvoľňuje z reťazí otroctva nenávisti, pomsty a strachu, ktorými sa my ľudia po celé generácie navzájom nezmyselne spútavame. Tak, ako rešpektovanie vonkajšej slobody človeka viedlo k vonkajšiemu zrušeniu otrokárstva, tak bude odpustenie viesť k zrušeniu vnútorného otroctva a k oslobodeniu ducha pravej ľudskosti.
a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame našim vinníkom. V tom spočíva vedenie o nepodplatiteľnom spravodlivom zvratnom pôsobení duchovných zákonov, ktorými sa prejavuje vôľa Božia. Zároveň je to aj prejav uistenia o úplnej dôvere v ne. Lebo prosba o odpustenie, teda uvoľnenie z viny, je podmienečne založená na predchádzajúcom splnení ľudskou dušou, ktorá predtým sama odpustila všetku krivdu, ktorú na nej blížni spáchali. Kto je však toho schopný, kto svojim blížnym už všetko odpustil, ten je tiež v sebe natoľko očistený, že sám sa úmyselne nikdy nedopustí bezprávia. Tým je aj pred Bohom zbavený všetkej viny, pretože tam sa za bezprávie pokladá len všetko to, čo sa konalo so zlovoľným úmyslom. Iba tým sa to stáva bezprávím. V tom spočíva veľký rozdiel v porovnaní so všetkými toho času jestvujúcimi ľudskými zákonmi a pozemskými názormi.